Asi po 17 minútach, čo som opustil auto, ktoré som zaparkoval niekde tam, kde je ponor do zlej diery. A vyštverhal som sa po zelenej až sem, čo je asi tretina cesty na hrebeň. Vyťahujem foťák, pretože doteraz sa neoplatilo. Zelený chodník je len dlhá, mokrá cesta, ktorú musím občas opustiť kvôli veľkým mlákam. Tu sa dá ísť na Patriu, čo tiež stojí za zmienku, ale ja tam dneska nejdem. Ja idem teda po žltej, nie po modrej, som sa pomýlil, na sedlo Smrekovica. A tam zabočím po modrej na Telašňovský kaňon. Na Smrekovici sa vrátim z opačnej strany, keď budem finišovať celý tento dnešný okruh. No a teraz ma už čaká po stúpáku zelenom žltá hrebeňovka v úvodzovkách. Les je hustý, občas tu dačo zašuchoce, tak si občas zaplieskam, nech medvede vedia, že som tu. No tie lesné stroje, to je des. Fakt, des. Ale dobre, idem sa tešiť z krásnych vecí. Nejdem sa ničiť hnusnými. Zase sa ozvem. Toto bude Smrekovica. Z tohto pohľadu, z ktorého som sa na ňu ešte nikdy nepozeral. Za chvíľu prídeme do toho sedla pod Smrekovicou a čuduj sa svete, prebehol ma bežec. Normálne macher, čo si tady to behol. Úplne kľudne pijanko. Nepočul som vôbec ani ako dýchá. Proste len tak si bežal. To je macher. Takto vyzerajú križovatky na hrebeňoch Braniska. Drevený kríž, tabulka. Jaj, to je extrémna krížová cesta. No, tak to som niekde inde. Som nevedel, že to tu je. My ideme určite pod Kravcovou. Po modrej. Túto lúku si pamätám, jasne. Kravcová je tam hore. Tu sme išli s GMom takedy dávno, ale bola taká hmla, že som nevidel ani na 10 metrov. Teraz to vidím všetko tak, ako sa to vidieť má. Kopitovská dolina, to je ono. Dám si pivo.
lákavá ponuka. Blížime sa k vrátnici. Stúpam na tú veľkú skalu. Ešte som síce ďaleko na zelenej a musím sa dostať až na modrú. Ale točím to, lebo strašne pekný chodníček, taký temný les. A proste tu sa naozaj nedá zablúdiť. Len je to makačka. Každú chvíľu čakám tú modrú, koniec zelenej a veľká skala. Tam sa chcem najesť. To miesto je nádherné. Keď som tam bol prvýkrát, tak som bol nadšený. Takže tam si dám obed.
Nebudem čakať na Sokolicu, lebo tá síce má drevené lavičky a stoly, ale nemá takú krásu. Takže turistický rastecník je úplne uprostred lúky. A tam z tej lúky pôjdem doprava. To je lúky nájsť vchod na tú veľkú skalu, vôbec nie je žiadna sranda, ale už som tu. Je to tam vraj 15 minút, takže môj žalúdok sa teší. No. Zase ma dobehol nejaký bežec, lebo obyčajný človek ho nemôže dobehnúť. Sranda. Tu už je 0,25. Začína taká malá rozprávka. Fakt, toto je jeden krásny úsek, na ktorý som sa tešil. A doslova si ho vychutnám. No a veľká skala je tu. Tam sa musíme vyškriavať a tam ideme jesť. Takže poďme na to. Tady to som už raz išiel, ale opačným smerom. Takže stúpam na Smrekovicu. Posledný stupák z troch dnešných. A za Smrekovicou už len zbehnem do auta a koniec výletu. Ale máme skoro 4 hodiny. Takže akurát mi to vyšlo. Smrekovica.